Takže ukážeme si, ako pracovať s vašou administračnou sekciou. Čiže údaje, ktoré sme vám zaslali, zadáte do prehliadača, prihlásite sa najlepšie cez Mozilla Firefox. V tej je najmenej problémov, čo sa týka pri editácii daného obsahu. Čiže po prihlásení vidíte túto základnú obrazovku, kde vás bude predovšetkým asi zaujímať sekcia portfólio, v ktorej máte jednotlivé projekty, ktoré sme už my zadali a vy ich môžete buď editovať, alebo pridávať ďalšie. Čiže ukazujeme si, ako pridať ďalší projekt, ktorý ste realizovali do portfólia. Čiže kliknete na pridať nový, následne sa vám zobrazí editačná stránka, ktorá vlastne tento daný sektor riadi. Čiže zadáte názov, hej. Tu zadáte krátky popis, čiže to je ten krátky popis, ktorý sa zobrazuje. Čiže tam môžete napísať, o čom je ten projekt, čo ste tam realizovali konkrétne a tak ďalej. To sú tie texty, ktoré ste nám posielala. Vyberáte kategóriu, čiže do ktorej, v prípade, že tu chcete nejakú ďalšiu, tak pridáte ďalšiu. V prípade, že je to niektorá z tých, ktorá už existuje, len zvolíte. Hej. A potom tu máme nastavenia vlastne galérie, ktorá sa zobrazuje dole alebo teda nad textom po rozkliknutí. Čiže tu, dá sa povedať, nemeníte nič z toho, čo je tu preddefinované. V prípade, že je to iba jeden obrázok, tak vyberete iba jeden obrázok. V prípade, že je to viac obrázkov, vyberete viac. V prípade, že je to video, vyberete video. Hej? Čiže tu vyberete to základné zobrazenie a následne podľa tohto výberu si zvolíte danú záložku. Čiže v prípade, že ste vybrali galériu, tak si jednoduchým spôsobom kliknete na pridať obrázok, skočí vám pole, kde kliknete na fotoaparátik a skočí vám vlastne nahrávanie vášho prezentačného obrázku. Tu dodržujte rozmery, ktoré vám píšem do mailu. V žiadnom prípade nepoužívajte väčšie alebo s iným rozmerom, pretože sa stránka úplne rozhodí. Takže tu nahráte váš obrázok jednoduchým spôsobom, označíte súbory u vás na disku, hej, a následne vlastne ho nahráte na váš priestor. Čiže takýmto spôsobom obrázok pridáte a tu ho vložíte do článku. Hej, čiže tým pádom tu máte ďalší obrázok. Keď ste zvolili galériu, pridáte ďalší, postupujete znova rovnako. Čiže kliknete na foťačik, nahráte, zobrazí sa tu a tak. Môžete mať nekonečné množstvo tých obrázkov, odporúčame 3 až 5, viac aj tak klienti nebudú kúkať. Čiže tu zadávate vlastne galériu. Potom je tu ešte jeden obrázok, ktorý reprezentuje dané portfólio a to je tzv. Prezentačný obrázok. Tu si treba dať pozor na to, že zase nesmie presiahnuť rozmery, ktoré som vám písal do mailu, hej. Čiže to je tých 370 na 246 pixelov, čiže v tomto rozlíšení ho musíte mať predpripravený. Zase postupujete cez nahrať, potom sa vám zobrazí v knižnici, vyberete ho takým spôsobom, ako sme ho my vybrali, že je tu tá fajočka a nastavíte prezentačný obrázok. Keď máte tieto veci spravené, čiže názov, krátky popis, galériu, vybraté fotky, nastavený prezentačný obrázok, dáte publikovať. Ako náhle dáte publikovať, vaša nová činnosť v portfóliu sa automaticky zobrazí na stránke. Hej, v prípade, že sa pomýlite, jednoduchým spôsobom označíte a presunúť do koša. Hej. Čiže takýmto spôsobom editujete alebo pridávate vaše portfólio. Čo sa týka ostatných vecí, tak čo vás vlastne zaujíma, sú ešte stránky, ktoré môžete editovať. Tu toho ale k editácii veľmi nie je veľa. Môžete meniť texty o nás, čiže pokiaľ by ste tu dačo potrebovala zmeniť, opraviť, že je tam nejaká chybka, ktorú sme prehliadli,
Dávajte si hlavne pozor na to, aby ste veci, ktoré sú v týchto hranatých zátvorkách, hej, nevymazali. Ako náhle ich vymažete, zobrazenie stránky sa rapidne zmení a zdegraduje. Čiže na to pozor. V prípade, že sa pomýlite a vymažete, máte tu revízie, čiže viete sa vrátiť do daného bodu, kedy bola tá daná stránka v poriadku, kliknutím nahráte pôvodnú verziu. Čiže na to ozaj pozor, veci, ktoré sú v hranatých zátvorkách, nemeniť, nemazať, musia tam ostať. Môžete editovať len texty, ktoré sú pomedzi nich. Hej. Čiže to je, čo sa týka textov okrem portfólia. Ostatné veci, ktoré sú na stránke, sú pre vás, dá sa povedať, nepodstatné, nebudete ich používať, čiže vás poprosím do nich ani nechodiť, ani tam nič nemeniť, aby sa nestalo, že mi budete písať alebo volať, že vám stránka nejde alebo niečo nefunguje ako má. Čiže pre vás sú podstatné len stránky. Tu nájdete vlastne tú danú sekciu podľa názvu, čiže o nás. Potom tam máte ešte toto, na to tiež pozor, úvod nemazať. Tam ešte bola história, ale tu sme zatiaľ vypli, čiže ostatné nie je pre vás podstatné. Myslím si, že na teraz si vystačíte iba s touto sekciou portfólio, do ktorej pridávate ďalšie projekty cez fotky a popisy k tomu. Čiže ako som povedal, pozor na rozmery fotografií, nesmú byť iné, pokiaľ si s tým nebudete vedieť dať rady, radšej nám napíšte, pošleme vám obrázky upravené. Takže to je v krátkosti, čo sa týka editácia vašej stránky, všetko.